Stačí, môžeme ísť na to. Dobre, kde sa stretáme? Ja už utekám do budovy. Tak ma čakaj, idem za tebou, mám 2 menšie, dám ti jeden. Idem aj ja. Ja mám na... Tu je Davidek, hopla. Heňo aj za tebou, takže makaj. Dobre, poď. Inak Maťo, nehal si tú čestku. Tak už zober si. To pre teba. Ďakujem. Tu je ďalšia. Berte čo najviac veci a stretneme sa vo vás. Majo, kde si? Knižnici. Hej, inak kúkajte tam hore, lebo tam sú tie čestky schované. Viem aj za schodom, som vybral, mám oko z perly. Či čo to je? Nie, aj to je dobre, si tam budeš športovať. Už mám 8 ich. Kde ste? Hore na poschodí. Idem do ďalšej knižnice. Ja to tu prehľadám, on jak sa dá. Mám ďalšiu. Inak už mám dosť veci. To si Dieňo? No, A ja. chceš meč? Mohol by si. No, tu máš. Poď sem. Tam máš meč na zemi. Slepý som? Tu! Aj. Hej, Maťo, No. kde si? Neviem, vo veľkej knižnici. Vlade, by sme sa mohli stretnúť. No, najprv musím nájsť východ. No, asi tak. Ja už som dole, čakám vás tam. Koľko tu je vecí v tej budove? Ešte nenajdených. Ale už by sme mohli ako aj bojovať. No Predstav. poďte dole, rozdelíme si veci, poďme sa. Inak ja mám dosť veci akože pri sebe, tak poďte dole. Najprv musím nájsť východ. Ježiš, ak tam máš schody a cez tie schody choď. Tu sú. Mi našiel konečne. Tu to bude to, dobre. Ja vás čakám už dole. Čakať môžeš. Ja som na streche. Akurát idem vybrať antenu. No, tak to sa oplatí. No. Hej, Majo, tu pod schodami čestu si vyberal? Áno. Troška mi to laguje. Všetko som už hore vybral. Fúha. Davidek je dole. To šláhlo pri mne. Iron Sword, super. Hej, dávajte, ja idem do druhej budovy za chvíľu. No, ja idem za tebou. No, keby ste videli, ja idem teraz po... onom. Majo. Neprehľadaj to. Juhu. Mám zlatý meč. Nemáš. Čo? A ja mám, teda. Tak dávaj bacha, aby ťa zozadu nezabili, ale tak. OK. Česku si tu vybral pod schodami? A asi nie. Nie. Bola o ničom. Nevadí, ber všetko. Dobrá schovaná čestka. Inak keby potrebujete veci, tak povedzte. A to kde si? No, tak keby som vedel. Aha, jedného prenasledujem. Ty vole! Veď to som ja, veď čo robíš? Jaj. To? Chyba. Jaj. No vy sa zabite, nie, Magori. Tak debil, veď keď mňa niečo. Som nevedel, že si to ty. Nevieš sa ohlasiť? Ty vole. Komédia.
A tak celkom dobré veci, no. Na čo berem tieto veci, ktoré nepotrebujem? Ešte si tam 4. Ešte tam máte 2. Majú helmu si mal jakú koženú? Zlatú. Ktorý je lepší, zlatý meč či Ironový? Silnejší. Iron. Iron. Hej, Maťo, stretnime sa Odseli volať. zlatú. Veď stretnime však, ale kde? Počkaj, blesky tu šláve, má koľko nás tu ešte? Daj tvoje súradnica. 4 ste tam. Počkaj, Heňo, počkaj. Už ktoré poviem ti Z-ko, to ti bude stačiť. Ja mám 90. Mám 129. Čo si debil? Mám v budove? všetko zobral. Čo? Ty si v tej budove? V jednej budove som, no. Len ma nezabij, prosím ťa, keď tam prídem. Tak keď to ma nebudeš šláhať, jak Majo. No, ja idem hrať s takým jedným To si ty? Nie, to je oný. Cigaň. Ale ich tu ničím. Zabil ťa, alebo ne? Áno. Ja jeho. A zlaté jablko. Mám Iron meč, paráda. Kde si, Maťo? Neviem, vyhadzujem kožené veci. A potrebujem sa dohyliť. Hej, tak poď dole. Počkaj, len sa povyhadzujem. Rozdelíme si Máme- veci, ak potrebuješ. Ja mám. Myslím si, že dosť dobré. Počkaj. Koľka ti ešte hráme, nevíš? 3. Ešte máte takého, že je MVS 95. A kde si dal v tej budove? Ale tu si nie, to by som ťa videl asi. Dole som v tej budove. Poď pri okno. Pri Tu si akej? nie, ale kde som ja. Ty si v inom. Ja som asi v inej budove. Chcela by to luk. Aha, chcelo. No mohli by sme sa stretnúť. To je moc veľká mapa. Hlavne je strašne veľa budov. Už ťa vidím asi. Si v zlatej zbroji? Aj. Nie úplne. Aha, to si ty? No. Jaj. A hento som ti chcel dať. Dá si aj ja hento. Dočkaj, stoj. Čo máš? Tu máš. Poď sem. Počkaj, pozerám, no. Tu Počkaj, máš. čo ma zabiješ. Tu máš. A máš Ironový meč. Mám. A máš všetko. Ja mám Ironový až 2. Jedlo nestieš? Mám. Poďme ďalej, ideme ho zabiť. Ideme to s ním skoncovať. Stále hráte? No sme sa stretli. Konečne. Máš Aha, ten pupček. a čo? Že nič to nerobí. Excelentné veci. Poď hen tam hore. Počkaj, tu idem do garáže. Ja mám čest. Garážov. Poď na to ihrisko, či čo to je. Na ktoré ja som Aha, mám hlavu. Old Heňo. Čo? Mám tvoju hlavu. Kde si? Tam, po tej ceste iba aj tu hore som v garáži. Ja, Tu. mohli sme ísť na to ihrisko. Tam je taká budova, tam budú čestí. Aj tu sú česty však. Ale také... tam nepôjdem, tam je to. Ideš sem? Však som pri tebe. Kúkni, ja mám tvoju hlavu. Dobre, potom ma otvoríš. Čo tam je všetko? Otvor. Alebo však ja tu je. Nič, zapalovať som len zobral. Stále sa hľadáte.
My sme už nájdení, len... Ale s tým tretím, myslím. Ja, to ani nehľadáme. Radšej. A tu je ďalší, no. Hej, veľká truhla je tu, ale nič moc. Počkaj, však toto môžem vyhadlať. Na čo mi je to? Tu máš, kde si? Kde si ty? Ja som hore úplne. No, tak idem za tebou. Už idem dole. Tu máš tvoju hlavu. Wow. Inak keby potrebuješ Pozor, tu brembo, je, aha. poď. Sadíme ho dole. Ni o čom. Len No dvaja. a chill mňa zabiť. Dobre, ideme ešte, alebo... Poďme do peťky, nie? Nie. Poďte. Či? No, poďte do peťky. Dobre, dajme do 5. A nie, tam hrá. Či hra. Jak tu si dať? No dobre, ja furt Ideme. natáčam. Do 3 poďme. Aha, už je Tam tam. sa hrá. Poďme tuto, tu je sám. Do 7. Kde ste? Vedľa seba. Sme tu 4, no. Aha, A ty sa tu nestratíme. Ja idem dozadu. Idem hneď po truhle. presne. Nie, ty poberí tú stranu hlavne. No, ja berem pravú stranu a idem tam. Čo najviac do boku chodí. Takže myslím, že aj tak pôjdeme proti sebe, keď sme tu 4. Takže Asi. moc spoločné taktiky nedávajte. No a čo, ale tak možno sa nápoj voľno. Aha, už to začína. Nič. Mám veci. Dobre, poberte čo najviac veci a potom sa voláte stretneme. A pozabijeme. My stále len drevené meče nachádzam ako. A ja. Ja mám už aj zlatý a ironový. Keby ja to chytím. Dobre, toto som tu vybral. Nebude čistka. Presne. Tu som to načítal, prosím. Kde ste? Na mape. Ani Google ma nevygoogli. Zás dreven, ty kokso. Ja som sa dostal vysoko. Ja zberám tie horné česty. Dobre robíš. Je to aj pamätám. Chceš to risknúť? Ty vole, kde som? Neviem, kámo. Trošku mi to začalo lagovať. No, mne Ty vole, to mi... Maťo, vidím ťa. Tak čakaj na mňa. Hlavne za mnou nechod. Lebo to je problém. Na tie horné česty sa jak dostaneme? Ja som tam bol pri nich, a som padol. No a teraz mám kde akože skočiť. Au. Som padol.
to tu trocha usporiadať. Aha, sorry. to ty si bol? No, Rapuň. A nie sme tu už len my traja? Nie, počkaj, vole, ako sa musíme dostať. však to znič. Nech sa páči. Nejde. Počkaj, pozor. Ide čo mi. Aha, jak si tam vyskočil. Ty nevieš vyskočiť? Ty si zle. Čo si zle, ja som sa zasekol. Aha, pozor, máte, Heňo, kde si? Rýchlo sa poď, rýchlo. Ale však ja som sa zasekol. To si robíš srandu. To nerobím. Poď, dávaj. Však som sa zasekol. Ochránim ťa. Mastím Ty, ho. koľko vecí vypadlo. Aha, no. Kríž. No poď. Nie, do budúcna nejdem. Počkaj, si musím dať na hlavu. Počkaj, to musím vyhodiť. Takisto to musím vyhodiť. Všetci neviem. Jo. Prkna! Sakra, si vyšiel pregati. Znovu s Heňom? Aha, No. on je tam seknutý. Ja som tu zaseknutý, Maťo. On tam nevie výšky. Keby som vedel, kde. Ja, počkaj, možno. Takom machom zarastenom bunkri. To si nemám pomôcť. Tam, jak sme začínali, tak No tam. poď ma rýchlo zabiť. Ale kde si? Tam, jak sme začínali, a tam je potom zo z brikov, alebo z brikov, neviem, taká brána a sú tam liany. Počkaj. No. V tom druhom. No, nej, veď máme to, no. Tu som. Jaj. Á, zaseknutý, čo? Šiel som stade vyskočil. Jasné. Ale fakt však. Ty si ma zabil? Aha. Zase som vyhral. Poďme do peťku. Takže zase, poďme do jednotky. Ideme? Či nie, do štvorky. No poď, ja už som tam. Štvorka, ja. Zasa som na tom mojom mieste. 2, 1 a ideme. To už hráme? Tomu ver. To som ho nevidel. Kde sa stretáme? A konečne mám Iron Match. Dovidenia, Pekne. že musíme to tu prečistiť. Kde ste? Do koho? Tak kto toto? Jaj, sorry. Som pri Dobre, vás. bud. Dobre, sme pri sebe, počkaj, ideme na tohto, poď. Kde? Tu je celý zlatom, teda skoro. Koľko ja budú. Vidíš ho, Heňo? No poď. Ten bol jaký ľahký. Čo ma zabíjaš? Musel som pretriediť. Joj! Musel som také bolo, pretriediť. To bola topka. Ešte koľka ti? Hej, poďte tuto rýchlo do sedmičky. Kde je 7? Tam je veľa ľudí teraz, aha. No, paráda. Dobre, posledná, čo natočím a končím s natáčaním. Kde ste? Kde ste? Aha, dobre. Skáčem. Ideme, Berte. dobre. Aha.
Majo, som pri tebe. Dobre. Počkaj, tu máš zlatú onu, prílbu, ne? Ne. Ale čakaj. Čo? Čakaj. Makaj, rýchlo. A to je vykradnú všetko. Poď sem dole. Poď, dvoch som zabil. Dobre. Poď mi healthnúť dole. No ja Počkaj. skapnem. Ďalšieho som zabil, kde si? Počkaj. Ja tu vykrádam takú farmu. Mám dosť veci, čo potrebuješ? Meč hlavne. No, dobre. Asi ťa vidím. Počkaj. Áno, za tebou som. Tak poď hore za mnou. Čakajte. Ojojoj, koľko loných. Na, tu máš meč. Kde? Hodil som ho. Pri tebe. Ja Máš? mám dík. Pozor, títo dva sa naháňajú. Poď tam, zničíme ich. Poďme. Dobre. Pozor tebou! Ďalší, trošku sme ich Poď predvedeli. sem na bok, poď sem na bok. Poď sem naspäť. No, Roztriedime si veci. počkaj, ale pôjdeme hore, alebo kde ideme? A toto nepotrebujem. Zlatý meč chceš? Nechceš? Nie, nemáš voľaké brnenie? Brnenie zlaté, nohavice a boty. Topánky len. Nie, topáky nemám. Helmu mám. To nechceš čo? Nechcem. Toto... Čekuj to, čo vyhadzujem. Topánky mám len kožené, no, jak ty. No to mi naprd. Ide sem. Jeden. Sem? Kde si? Počkaj, napadneme ho. Pozor, už ide. Ale však kde si? Však, dobre, zabil som ho, teď nikaj. Kde si? Však tej diere, tam zadu, jak si išiel ty. No tu, Aj. počkaj. Počkaj, dám ti ironové, tieto. Hlavne sa najeď za dohy. No problém. Máme zlaté. Jablíčko. Máš? No, poďme. Dobre, počkaj, hľadám voľaké brnenie, či nemám, pozerám, musím vyhádzať. Traja ešte. Čo? Ešte traja? Dvaja. No poď. Počkaj, vyhadžujem sa. Poď. Kde sú? Neviem, ale dávaj bacha. Tam vidím menovku. Tak poď tam. Či ju počkáme? Počkáme si ho. Ale poď sem a bacha na hlavu. Kde je? Tu je. Poď tam mnou. Poď sem. Idem. Je po ňom. Nezabíjaj ma zasa. Za som padol. Je to možné? Po tretíkrát víťaz. To možné. No čo, ideme ešte jednu, nech to natočím a končíme. No ale poďme. Ale Toto tam- bola dobrá hra, toto sa mi páčila. Aha. Ideme do jednotky? Či tá už je hra? Nie, není hra ešte. V jednotke je hra. Poďte do... No, je v trojke. Do dvojky mi nejde. Ako mi to len bolo. Do dvojky, nie? Tam spomeň. Do koľkatky. Do sedmičky. A tam budeme hrať traja. Zasa? Jeden tam bol, tuším, nie? Počkaj, napíšeme. No už je tu jeden. Andy Miner, hej, toho poznám zo serveru. Ale neviem z jakého. Hej, Maťo, teba kto zabil naposledy? Neviem, taký jeden na začiatku ešte. Poďme, Segovote.
Uá, dosť ich tu je. Zatiaľ. No, hrajte, dávajte. Hej, potom sa držte pokope. No, Napíšte SGVT. To napísal. No. berte prvé dve česty, berem. A potom poďme na ľavu tam, jak je z tých Za mňou. Počkajte. Za mňou, Maťo. Maťo, čuješ za mnou? Poď potom. 3, 2, 1. poďme tam. Ja už som si myslel, že som... Dobre, pozor. Išiel som do tej diery, Heňo, vieš? No, viem. Vieš kam, ale tuto som ešte nebol. Senko. Ideme otvoriť česta. Ste tu? Tak ideme. Už som nahradý. Pozor. To ma zabil. Predátorík. Hej, Maťo, poď sem. Kam? Sem, však tu je jeden. Však to laguje tu. Dosť to začalo lagovať. Dobrý lag. Au. Dneska to ešte na pekný deň bude, počúvate? Dočkaj, nezabíjaj ma. Oni mám tak, on nám musel zabiť, ako chápeš? Akože my ideme spolu a ty nás zabíjaš. Neviem ako čím si to chcel dosiahnuť, ale tak čo neviem. robíš, tam. Dobre, takže týmto ukončujem tento diel. Ak sa vám video páčilo, dajte like a nezabudnite na odber. A lúči sa s vami doktor Vinco Dovi. a Predator. Či Predator, Čaute. jak sa volá, neviem, ten teplý debil, čo nás zabil. Ah. No, takže čaute. I seek you.